Dal som to obrovskými problémami. Izabelka Šichtová Livoni je naozaj chovateľkou nemeckých dôk alebo nemeckej dogy, ale pravdepodobne... Dôk? Tak. Ja si myslím, dôk. Že chovná stanica už by mala mať v tej viac. Slovenčine. A vo vašom prípade je to? Máme 6 kusov. 6 nemeckých dôk. A vy bývate na letisku niekde? Nie. V hangári? Nie. Ale nie. To nemôže byť normálny bytík. Nie. Všetky nebývajú s námi doma, bývame v rodinnom dome. Majú svoj domček. A tak to má byť, áno. Vaše dogy majú svoj domček? Áno, majú svoj domček. V nejakej inej dedinke chodia si nakupovať do vás? Na našom pozemku, áno, máme postavený pre nich. Dobre, a teraz ja sa tomu trošku venujem v inom programe. Majú aj každá svoju izbu? Viac menej. Nie, to som sa naozaj iba tak opýtal. Áno, a sú dvaja v jednej izbičke, dvaja v druhej izbičke a viac menej najmenších máme v dome, kde bývame. No, nosia kľúče na krku? Nie. Majú kuchynku? Majú. Majú aj kúpeľku. Aj hostovskú? Aj hostovskú. Ja by som chcel byť aspoň na vaša chvíľu. Doga. Vaša doga. To sme už viac. Lebo slinta aj bez toho. Aj... Máte ich tu, alebo aspoň jedného? Áno, máme. Toto je žena. To je drobček. Poď hore, poď. Môžeme tak. Šikovný. My sme mali pastúško. Šikovný. Trimte toho. Stoj. Šikovný. Ahoj. Ale aj šteniatko krásne. A to sa včera narodilo. Ale kde? To má 2,5 mesiačika. A nevrč. Ahoj. Takže normálne. Šikulka, poď. To bude naša chovná sučka. Potomok, ale toto. Nie, potomok to no, nie je. No tak tamto asi nie. Ještě, nie sú nebezpeční tí psi, lebo naháňajú trošku strach. A viete, čo hovorí sa, že aký pán, taký pes. Tak. Mm-hmm. Takže viac menej aj z toho psa môže byť zlý pes. Keď je zle vychovaný, je obrovský. Vážia niektoré kusy až do 100 kg. Wow. Takže viac menej je s nimi čo robiť, keď sa ide na vychádzku a zbadajú mačku. Stavbársky pes. Čo hovorí? Hovorí o tebe. Toto je náš starý astmatický pes. A už to o chvíľočku pôjde tá slina. Predpokladám, že kúpeľňu asi... Že kúpeľničku majú asi dosť veľkú. Áno. Ako ste sa dostali práve k dogám? Viac menej úplnou náhodou, totiž to mala som prvého psa, ktorým bol nemecký ovčiak, ten sa dožil 12,5 roka a po ňom som si už povedala, že dosť, že ako nezvládnem ďalšiu smrť a podobne. A manžel mi do 2 mesiacov došikoval domov dogu. Tak sme sa dostali s dogami. A je ich už 6. A sú to šampióni? Áno. Všetky sú výstavné, toto je už chovný pes, má za sebou 3 vrhy, čakáme 4. A viac menej, babetko sme si tu nedoniesli svoje, ktoré sme si nechali. Naša pena mala štenie. A nie je toto ono? Nie, to máme dovezené z Čiech. Ale naše babetko čaká v aute asi, no. Moc by nás tu bolo už. Aha, krásni sú. No držíme im palce, držíme palce vám. Zostane z rozpočtu aj vám na jedlo, alebo... Ale jasné, nie je to až také lebo strašné. Lebo mne to príde pri 6 takýchto. Koľko a čoho oni tak asi za deň zjedia? Viac menej krmíme surovým mesom, barfujeme, takže zjedia okolo kilograma mesa denne. Už ako dospelé jedince a viac menej takisto aj suché krmivo. Tiež je... okolo pol kilograma do kilograma. Je to na celý deň zamestnanie? Áno. Treba sa im áno. Na celý deň, na celý deň. Prištenia tak, aj na celú noc. Budem takže tak. 6 kilo denne to máme my na týždeň najmä. Na mesiac. No, tak vám ďakujeme veľmi pekne, naozaj nádherný sú. Nádherný. Joj, toto ja mám rád. Dobre. Ako sa volá tento môj kamarát? To je Felicity. Felicity. To je kamarátka. Dobre. Felicita. A môžem ísť spolu s vami, alebo si ich zoberiete? Môžem si ich aj zobrať, sama zvládnem, dúfam. O, ja by som ale Vládko, išiel. Kľudne, dáme môžte, bacha, kľudne. Aby ťa nevykastrovali, alebo niečo. Vráti sa s mozkami, nebojte sa. Ďakujeme. No tak poďme, dievčatá. Ďakujeme veľmi pekne. Či kde? Či tam? Hop.